Prišlo leto a s ním aj vaše roboty. My sa teda dosť pravidelne tu stretávame a dá sa povedať od prvopočiatku, teda úplne od vzniku vášho združenia na záchranu tohto hradu, ktorý je momentálne za vami. Teda hovoríme, budeme hovoriť v nasledujúcich minútach o hrade Revište. Vy, keď ste mi vtedy prvýkrát v našom rozhovore povedali, že teda zakladáte toto združenie, tak sme sa vtedy rozprávali, že idete zachrániť ten hrad a ste mi teda hovorili, že idete ho zbaviť náletových krovín a nejak zafixovať nejaké tie veci. Ja teda vtedy som si predstavil, že áno, že tam podopriete nejakými kolmi tie múry a vypílite tu nejaké stromčeky okolo, ale ja teraz po rokoch, keď sa na to pozerám a diváci teda so mnou, tak vidím, že vy to nezachraňujete, že vy to normálne dávate do pôvodného stavu, inak povedané, že tu murujete, dobudovávate. Tak ako to je, čo všetko a ako ste pokročili s týmto vašim plánom a týmto hradom? Už toto je už piata sezóna prác na hrade Revište. Nie je pravda, že by sme chceli budovať nový hrad, ale my len stabilizujeme torza múrov, ktoré je ešte vidno nad zemou. V tejto sezóne pracujeme už od začiatku roka, v podstate od marca. Naši uchádzači alebo pracovníci z úradu práce pracujú od 21. apríla a budú pracovať do 20. októbra. Takže 6 mesiacov, je ich 19. Budú tu pracovať hlavne na dobudovaní prielomu západnej hradby, odvodnení západnej hradby a oprave alebo stabilizácii severnej veže, ktorá je vo veľmi kritickom stave. No a ďalej na ďalších takých menších prácach, ktoré sú ešte odvodnenie južného paláca, eventuálne stabilizácia východnej veže, východnej steny severného paláca. Mm-hmm. To sme skočili už ale do, dá sa povedať, súčasnosti, alebo teda aj do budúcnosti, čo všetko sa pripravujete. Vráťme sa ale o pár rokov ešte späť. Čo všetko sa vám tu podarilo opraviť, zachrániť, alebo dokonca nájsť po tej historickej stránke, teda po tej archeologickej možno? Alebo hneď sa spýtam, mali ste tu nejaké prieskumy, mali ste tu archeológov a podobne? Samozrejme. Od začiatku, keď ako prvým najdôležitejším bodom našich prác bola príprava architektonického, archeologického výskumu a statického posudku, čo sú úplne prvé veci. Ešte predtým, než sa začne pracovať na záchrane hradu, tak tieto výskumy musia byť urobené. To bolo v prvých dvoch rokoch. No a potom sme začali už s samotnými prácami. V priebehu tých prác sa našli nálezy nejakých drobných mincí, nejaké črepy, či už črepy z džbánov, alebo zo sklenených pohárov, alebo to boli kúsočky, úlomky zbraní zo šípov strelky, alebo pracky s opaskou kovové, alebo potom kachlice z pecí, alebo dokonca drevené kúsky, alebo také úlomky starého nábytku. Je našlo, alebo z tých fragmentov bolo niečo, čo možno výrazne, možno nie vám, ale tým odborníkom, tým historikom a archeológom niečo napovedalo a že sa to ponímanie toho hradu posunulo úplne niekam inám? Zatiaľ ešte také nálezy neboli. Bolo aj zo pár architektonických článkov kamenných, ale zatiaľ nie sú také významné, že by nás posunuli niekam ďalej, aby že nám povedali o samotnom hrade niečo viacej. Vy zároveň viem, že robíte aj nejaký, nazvem to, literárny výskum. Zistili ste tam niečo v nejakých listinách? Teda pripravuje sa archívny výskum. Zatiaľ to, čo bolo, čo pripravoval pán Ragač, tak už bolo aj prezentované. To boli vlastne, bola to práca, ktorá sa týkala posledných správcov hradu alebo posledných majiteľov hradu, keď tu bola Banská komora z Banskej Štiavnice, ktorá tu mala usídlených pracovníkov, úradníkov a bol to vlastne taký súpis miestností a priestorov hradu,
taký detailnejší súpis zo začiatku 17. storočia. Iné ďalšie veci sa zatiaľ neobjavili, ani pri tých výskumoch ešte sme nepokročili ďalej, takže to všetko len prebieha a pripravuje. Čo sa týka literatúry, pripravujeme v tomto roku prvýkrát brožúrku o hrade Revište v spolupráci s pánom architektom Martinom Bónom, ktorý vlastne robí už niekoľko takých brožúr, takýchto vydaní. No a ďalej hlavne sa sústredujeme na tie práce, ktoré tu prebiehajú, ktoré sú pre nás tie najdôležitejšie, aby sme zachránili to, čo je nad zemou. Tak poďme sa pozrieť detailnejšie, čo sa vám už podarilo a čo je vlastne na tom hrade hotové, že už teda sa tam kvázi nevrátite. No, v takomto až tak hotové to ešte nič nie je. Lebo vidím, že niekde bolo lešenie a áno, už nie je, tak predpokladám, že ste skončili. Momentálne nie je, ale možno, že o pár rokov zase bude, aha, pretože sa bude dobudovávať ďalej. To, čo sme urobili, je vlastne vyčistenie druhého predhradia, to je pri bráne, kde bol ten zával spred 4 rokov. To je prvý, taký najdôležitejší bod. Ďalej sme ukončili rekonštrukciu južného paláca, alebo časti južného paláca, jeho južnej a západnej steny. Tam pokračuje, to bola dvojročná rekonštrukcia toho paláca, tam pokračuje ešte ďalej odťažovanie sutiny v interiéri južného paláca a odvodnenie toho interiéru. To pripravujeme ďalej. A súčasne prebiehala oprava výpadkov v západnej hradbe, ktorú sme tiež stabilizovali v priebehu 2 rokov a budeme na nej pokračovať ďalej. No a teraz prebieha jej doplnenie alebo spojenie západnej hradby toho výpadku. Tam potrebujeme domurovať desiatky kubíkov múriva, nového múriva. Mm-hmm. Aby sme to doplnili. Čiže to je plán na najbližšie mesiace? Na najbližšie týždne. Týždne? Áno. Dobre. Vy ste už teda niečo spomenuli na začiatku, že máte nejakých pracovníkov, zamestnancov. Viem, že teda aj dnes, keď natáčame tu na hrade, je sobota a máte brigádu, to je niečo teda dobrovoľnícke. Tak všeobecne sa spýtam, kto všetko a ako a za čo sa tu podieľa na tejto záchrane. Teda máte aj nejaké fondy, predpokladám, že toto zadarmo sa robiť nedá, lebo vidím, že je tu hodne roboty, aj teda spraveného, je tu techniky, je tu odbornej roboty, takže? No v prvom rade je to podpora od Ministerstva kultúry a Ministerstva práce sociálnych vecí, kde pracujú uchádzači z úradu práce na základe projektu za obnovme si svoj dom. Tento rok pracujú, alebo túto sezónu pracujú u nás 19 pracovníci, ktorí vlastne robia tú hlavnú činnosť, ktorú majú. No a popri tom pomáhajú aj dobrovoľníci, ktorí sem prídu cez víkendy a pracujú na takých veciach, ktoré sa nestihnú cez týždeň, teda či už čistenie okolia hradu, alebo premiestňovanie kameňov, chystanie kameňov na budúce murovanie, takéto práce. Vy tu máte aj nejaký, nazvime to, stavebný dozor, nejakého možno odborníka, archeológa, ktorý dohliada na to, čo sa, kde sa, aký kameň môže zobrať a dať kam? Samozrejme. Máme jedným z tých pracovníkov, alebo jednou z pracovníčok je archeologička, ktorá je ako náš zamestnanec, pracuje celú sezónu na hrade. Že ona dohliada na to, aby sme všetko, čo robíme, robili korektne, správne, tak ako to archeológia vyžaduje. Mm-hmm. Takže všetko sa dokumentuje, zapisuje, fotografuje, zakresluje všetky nálezy a všetky proste výkopy a tak ďalej, to, čo je potrebné. Mm-hmm. Na plus chodia sem na kontrolu pracovníci z Krajského pamiatkového úradu z Banskej Bystrice, ktorí tiež dokumentujú priebeh našich prác. Uh-huh. A prispieva k tomu samozrejme metodik, pán Bona, ktorý hovorí, akým spôsobom by sa kde malo
pracovať, kde by sa malo murovať, čo by sa malo odhaľovať. No a to všetko ešte zase dozoruje statik, pán Kohút alebo pani Kyselová, ktorí tiež ku všetkému musia dať svoje vyjadrenie, aby to bolo v súlade s tým, aby hrad bol naozaj stabilný a staticky dobre zabezpečený ku všetkým murárskym prácam. V akom stave, lebo viem, že na samom začiatku to nebolo nejaké nikoho a podobne, tak v akom stave máte jednoducho povedané papiere od tohto hradu? No, koho to je teraz? Stále to patrí Lesom Slovenskej republiky. A už aspoň existuje ten hrad na papieri? Nie, stále neexistuje hrad na papieri, ale je to majetok Lesov Slovenskej republiky a to je správca vlastne a my sme nájomca. To znamená, máme podpísanú platnú nájomnú zmluvu s Lesmi SR. No a už je to teda sprístupnené verejnosti? Alebo viem, momentálne je hrad sprístupnený verejnosti, áno, viem, sú vyznačené. To bolo zakázané doslova? Nie, sú vyznačené miesta, kde je bezpečný pohyb návštevníkov a sú vyznačené miesta, kde návštevníci sa pohybovať nesmú a tie sú jasne označené aj na mapke, ale aj priamo v teréne. Mapka je na dvoch miestach hradu, aby návštevníci vedeli, že kde sa smú pohybovať. Čo všetko ešte pripravujete okrem týchto rekonštrukcií a tejto záchrany toho iného v podstate, myslím na nejaké iné aktivity, síce súvisiace s týmto hradom, tak ako ste robili, ja neviem, možno naučný chodník, rôzne kultúrne akcie, noc hradov a podobne. Viem, že ste sa pozerali a dopytovali ohľadom hrobu, teda Dóciovcov, ktorý by ste tiež chceli ako súčasťou nejakej, no nechcem to povedať, expozície budúcej, ale teda nejakej okružnej jazdy tých budúcich turistov, že teda pod údajne, teda pod Žarnovickým kostolom sú pochovaní hradní páni tohoto a že by ste toto napríklad chceli aj zrekonštruovať a sprístupniť túto hrobku a podobne. Takže čo všetko máte ešte na pláne okrem samotnej rekonštrukcie? Zatiaľ najbližšie je vlastne noc hradných zrúcanín alebo noc hradov a zrúcanín, ktorá bude prebiehať 15. augusta, kde bude znova prizvaní šermiári a so svojím novým programom budú prezentovať pre našich návštevníkov. O tých Dóciovcoch zatiaľ to nebolo potvrdené, to znamená v krypte pod Žarnovickým kostolom neboli nájdené žiadne predpokladané hrobky Dóciovcov, takže to nebolo ešte potvrdené. Budeme hľadať ďalej a na tom budeme ďalej pracovať. Plánujeme o budúcej sezóne vydať knihu o Dóciovcoch, preklad z maďarského jazyka z roku 1879 pravdepodobne. Takže staršia kniha o rode Dóciovcoch. A zatiaľ asi toľko, no hlavne sa chceme sústrediť na tie práce, ktoré tu prebiehajú na hrade, aby sme ich urobili v čo možno najkratšom termíne a aby sme dokázali zachrániť to, čo ešte zachrániť sa dá, aby nám to tu náhodou nepadlo. Máte aj nejaký plán na nejaké roky, že kedy by mohol byť koniec týmto aspoň záchranným prácam? No plán je približne 10 rokov. No 10 rokov, ale z toho už 5. Už od dneska 10 rokov. Ja ešte 10 rokov od dnes, aha, aby sme sa teda všetci rozumeli. No dobre, tak my vám k tomu budeme držať všetci palce a samozrejme veľa finančných zdrojov, veľa entuziazmu a ja ďakujem za rozhovor. Ďakujem aj pekne.